Rada by som vám predstavila sedačku, ktorú máme ako novú v našom portfóliu. Hovoríme o sedačke, ktorá je robená na základe 3D skenovania. Je to individuálne zhotovená sedačka, ktorá je vyfrezovaná na základe presných parametrov užívateľa. Sedačka má veľmi veľa výhod, ktoré vedia naši klienti využiť v rámci dennej starostlivosti o dieťa. Je veľmi ľahučká, to znamená, že dá sa používať v akomkoľvek prostredí. Ja dám teraz dole z nej polster, ktorý slúži iba na ochranu a je prateľný, tak aby bolo vidieť dovnútra. Toto je výsledok. Je to špeciálny materiál, veľmi odolná pena, ktorá drží tvár a je veľmi komfortná na použitie. Celý shape, ktorý tu vidíme, je robený na základe 3D skenovania, ktoré sme riešili predtým do vákuových vankušov a robili sme už samotnú korekciu dieťaťa v sede. A v rámci toho denného použitia je takáto sedačka veľmi komfortná, už len z toho dôvodu, že je veľmi ľahká na prenos. Dá sa použiť v akomkoľvek dennom prostredí, či už je to na kreslo, na stoličku a v rámci domácnosti. Je veľmi dobrým pomocníkom práve pre takéto typy kočíkov, ktoré sú dnes veľmi modné, ale takéto typy kočíkov neposkytujú stabilizačné prvky pre dieťa a práve takýmto spôsobom to vieme veľmi jednoducho vyriešiť.